Robert Fico je v šoku z toho, čo si zase denník N dovolil. Toto napísal na svojom facebookovom účte. Protislovenský denník N dnes zverejnil rozhovor s nejakým študentom právnickej fakulty v Bratislave s nadpisom Vyjadrenia dekana Burdu k špeciálnej prokuratúre vzbudzujú podozrenia. Ako študent práva som bol tiež múdry ako Gate Šalamúna. Ale vedel som, kde je moje miesto. To, čo dnes robia protislovenské médiá, je hrubou urážkou autority a vzdelania. Je to dôkaz, že v mene boja so súčasnou vládou sú schopné čohokoľvek. Aj zverejniť rozhovor s absolútne nepodstatným študentom práva bez akýchkoľvek znalostí práva a životných skúseností, len aby mohol spochybniť postoje vzdelaného vysokoškolského pedagóga so širokou publikačnou činnosťou a významnou vysokoškolskou funkciou, ktorý si dovoľuje mať iný názor na zrušenie špeciálnej prokuratúry, ako si želá denník N. Denník N a jemu podobné médiá ťahajú Slovensko do pekla. Do pekla neúcty k vzdelaniu a profesionálnej kariére. Ak má mať študent s pubertálnymi vyrážkami na nose prednosť pred dekanom právnickej fakulty a určovať, čo je pravda a čo nie, Boh ochraňuj túto krajinu.